Čaute, moje meno je Čaky a vás vítam spolu s Cheesemanom u ďalšieho dnešného videjka, ktoré ide natočiť Anonymous Vendetta. Takže ide o to, že ja budem rozúčať na toto Cheesemana, ktorý je odvážny a nebojí sa tak jak ja, lebo som posero. A ideme na to, Cheeseman chystá. Áno! Ideme sa a ideme! Ideme rozúčať čo najvyššie veko. O tom cheese, čo zjedol, ktorý bol fakt mohutný. Neviem. Tak chlapci, ľudia, čo to sledujete, dajte aspoň pár lajkov na toto video, však hen čo si kvôli vám chlapec vytrpel. To je nič. Už krcá. To bude ten cheese. Ten mohutný veľký cheese, ktorý mu zaplnil celé brucho. To neznie jak grcanie, to znie jak skapatá opica. Like. Aspoň jeden, ľudia, vlastne jeden tam má vždy. Tak aspoň 10. Dobre, toto bude z dnešného videjka asi všetko. Cheeseman pozdrav ešte. Čaute! Pekne kýva. Ja by som sa nebali ešte aj vyššie. Wakeke.